Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy, ja dnes s duškom čerstvej vody pripijam na zdravičko nás všetkých. Stretávanie sa, dávanie, hlav dokopy, výmena názorov, načúvanie s porozumením tomu druhému alebo tým druhým a samozrejme zároveň aj ochota deliť sa s ostatnými o to, čo vieme my. Takisto som sa naučil načúvať múdrym ľuďom a tráviť s nimi čas. Pretože vždy to môže byť jedine prínosné a obhacujúce a možno aj napomocné pri mojej ďalšej ceste. To, čo je dnes nevyhnutné, a v podstate na každej úrovni života sa v tom točíme a či je to zdravie, či je to naša nespokojnosť so situáciou okolo nás, s prácou, ktorú sme nútení robiť len preto, aby sme uživili rodinu, má podľa mňa len jedno východisko a to stávať sa na odpor nespravodlivosti, pretože všetko, pokiaľ sa chce a majú záujem všetci, sa dá urobiť aj spravodlivým systémom spravodlivým spôsobom. Z minulosti, ale aj dnes, máme kopec príkladov, kedy sa dá žiť v kľude, v pokoji, tak, aby každý robil a tvoril to, na čo má dary, na čo má silné stránky a tak, aby mohol byť spokojný a túto spokojnosť mohol prenášať na svoju rodinu, na svoje okolie. Ale keď sa povie stavať sa na odpor, nemusí to znamenať len nadávať, hádzať do niekoho kamene, hrešiť, kritizovať, nebodaj utočiť alebo produkovať nejakú agresiu. Práve naopak stavať sa na odpor pozitívnym spôsobom, a to teda tým, že ak cítim nespravodlivosť, tak sám budem konať presný opak. To znamená, že budem tvoriť tú spravodlivosť, budem konať a tvoriť spravodlivo, tak aby tie moje vplyvy a dosahy boli zjavné a aby moje okolie a tí, s ktorými prichádzam do kontaktu, vedeli, že okrem tej nespravodlivosti niekde existuje aj spravodlivosť. Nič iné. Totiž to nepomôže, pretože aj obraz dnešnej spoločnosti je len obraz nás samých. A nech sa proti tomu akokoľvek búrime, je to tak. Vždy boli aj budú ľudia, ktorí vedia viac ako ja, vždy boli aj budú ľudia, ktorí vedia viac ako ty. A toto je práve doba, kedy síce, ako sa povie, dôveruj, ale preveruj, ale predsa len. Možno viac ako inokedy predtým je treba otvoriť svoje vedomie, posunúť sa trošku ďalej a nie len zatvorený v tom, že to, čo viem, mi stačí a ďalej nie som ochotný nazerať. Pretože tých vecí, ktoré sa okolo nás dejú, súčasne s tým, čo prežívame my sami pre seba, je obrovské množstvo. Jediné rozhodnutie, po ktorom už nič dosiahnuť nemôžeš a tvoj život v podstate skončil, je vzdať sa. A vzdať sa čohokoľvek alebo kohokoľvek v živote. Častokrát počujem, už som urobil všetko, už som bol všade. Ale je to nezmysel, pretože... Vždy všetko, každá jedna prekážka má spôsob, akým sa dá odstrániť. A to, že niekto stratí chuť, alebo stratí náladu, alebo stratí dôveru, či už v seba, alebo v niekoho iného, alebo stratí nádej, je to len jeho rozhodnutie. Jednoducho, možnosti sú nevyčerpateľné a kým tu sme, kým máme na tejto zemi čas a energiu, tak dovtedy sme povinní hľadať odpovede na prekážky, ktoré sú prírodzenou súčasťou nášho života. Predstavte si ale, že kým vy poctivo pracujete, aby ste prežili, aby ste uživili seba, aj rodinu, aby ste si možno aj užili nejaké tie radosti, niekto dokonca aj za vaše peniaze sedí a premýšľa, ako vám zobrať všetko, čo máte. Ako vám zobrať radosť, chuť do života. Ako vám zobrať chuť do tvorivosti. Ako vám zobrať peniaze. Teda ako vám zobrať vašu životnú energiu. A ja sa vás pýtam, že či sa chcete vzdať bez toho, aby ste urobili naozaj všetko. Preto, aby sa to nedialo už nielen vám, ale aby sa to už nedialo nikomu inému. Vrátanie vašich detí, vrátanie ľudí, ktorých máte radi, vrátanie tých, na ktorých vám záleží. Ja naozaj tú chuť vzdať sa nemám. Takže preto robím to, čo robím, preto sa každým budím s energiou a s nádejou, že sám dokážem urobiť určité zmeny pozitívnym smerom, že sám budem vedieť pozitívne ovplyvniť ľudí, ktorí možno tú nádej alebo vieru v samých seba strácajú. A pokiaľ sa takto budeme budiť, všetci povedzte mi, prečo by tento svet nemal mať nádej na víziu lepšieho zajtrajška. Takže zajtra sa aj v tomto duchu stretneme na našej krásnej konferencii celostného zdravia, kde tie fyzické stoličky už sú plné, ale môžete sa ešte stále zúčastniť online, keď pôjdete na stránku zdravie KSK. môžete si zakúpiť ešte online vstupenku a tá nebude aktívna len zajtra, ale bude aktívna ešte ďalších 28 dní. To znamená, že kus pravdy, ktoré tam zajtra odznieje a veci, s ktorými môžeme každý jeden deň narábať, stačí len naše rozhodnutie, môžete sa pripojiť aj na dielku, pretože v budúcnosti, pokiaľ s tým budete sympatizovať, sa určite môžeme stretnúť a naše ďalšie stretnutie na tému živého, suverénneho človeka, ktorý sa nevzdáva, keď mu niekto hádže kolena pod kolena a je si vedomý, že sa narodil s rovnakými právami ako ktokoľvek iný. To znamená, že každý z nás si môže užívať život, spokojnosť. A len ten, kto to vzdal, kto tomu neverí, tak len ten bohužiaľ z tohto kola vypada. Ale ja verím, že nás je veľa a preto aj to ďalšie stretnutie 2.12. bude mať obrovský význam, pretože sa bude hovoriť za zatvorenými dverami o veciach, o ktorých sa mnoho ľudí bojí nielenže hovoriť, ale čo i len zmýšľať. Takže pokiaľ sa budete chcieť dostať aj na toto stretnutie, je dôležité, aby ste sa Prihlásili priamo u mňa cez môj e-mail zdravie a ja verím, že ešte do Vianoc nazbierame spolu kopec informácií, kopec odvahy, vzájomne sa podporíme a urobíme všetko preto, aby sme si paralelne vytvorili svet, v ktorom sa nám vyslovene bude žiadať žiť, tvoriť a budeme takto ukazovať všetkým naokolo, tým zlomeným, tým, ktorí sú možno slabší a samozrejme našim deťom, že stojí za to žiť a stojí za to nazbierať silu, odvahu a energiu, urobiť všetko preto, aby to, čo sa nám nepáči, s čím nie sme spokojní, bolo inak, bolo tak, ako si želáme. A na to ešte raz pripijem.